Čaute, moje meno je Marek. Vítam vás u nového videa. Mám teoreticky takú smutnú, ale zároveň aj šťastnú správu. Prednedávnom som začal inzerovať nejaké veci a rozhodol som sa, že predám e-motor 1.3 MPI Turbo. No a vzhľadom k tomu, že začal som stavať tú 1.4, ako ste videli v jeseni, teoreticky som ju už rozobral, mám ju na držáku a začína nám jar a je najvyšší čas sa pohnúť vpred a začať skladať ten nový motor. Keďže viem, že nový motor bude celkom drahý a zároveň tie úpravy výjdu na niekoľko tisíc, tak som sa rozhodol, že starý motor predám, keďže stejnak potrebujem vylepšiť trochu vedenie, bude iné turbo, bude iný priemer hadíc, chcel by som iný blowo ventil, bude nové riadiaca jednotka, bude iné turbo. Tak potrebujem každý jeden cent a teoreticky predaj starého motora by mi pomohol, tak som sa rozhodol ho inzerovať a prednedávno ma kontaktovali chlapci, že by mali o ňoho záujem. Takže vráti sa mi po spočítaní teoreticky približne polovica z toho, čo som do toho vrazil, ale to nevadí. Treba s tým počítať, že sú to také veci, ktoré sa vám nenavrátia, ale tie všetky peniaze použijem na výstavbu nového motora, ktorý by mal mať, nechcem hovoriť koľko koní, zatiaľ je to otázne, ale myslím si, že budem spokojný a vy ako diváci budete spokojní tiež. No a Škodovku máme v takomto stave a je na nej kopec práce. Dneska máme koniec februára, no a ja som trošku nespokojný a zároveň aj nešťastný, že nestíham, ale tak som rozmýšľal v priebehu týždňa, že natočím o tom video a hlavne preto, že prišli mi nejaké veci, ktoré si aj dnes ukážeme, ale o tom bude samostatné video zvlášť, ale ukážeme si to dneska, len tak rýchlo. No a ďalej, čo by som chcel, tak som sa rozhodol, že teoreticky tam nahodím sériový motor po predaní tohto a odjazdím možno časť sezóny na sériovej 1.2, tej, ktorá tam bola, a pomaly doskladám tu 1.4. Myslím si, že toto by bola vhodná alternatíva, ako začať tuningovú sezónu, bez toho, aby som sa nejak zdržal, keďže teoreticky prehodiť motor v tomto aute je záležitosť 3-4 hodín a káblovanie mám také, že staré odcvaknem, nové nacvaknem, takže nejak ma to nebrzdí. No ale uvidíme. Zároveň ma čakajú aj rôzne karosárske úpravy, ktoré si takisto môžeme ukázať. Prišlo mi konečne nové predné čelo a som veľmi rád, pretože prišlo z masívnejšieho plechu, prišlo z kvalitnejšieho plechu. Je vidno, že to je kus masívneho železa oproti tomu pôvodnému, ktoré je celkom ohybné a trošku na ňo človek zatlačí a hneď sa ohýba. Takže toto by už malo niečo vydržať, takže som rád, že mi prišlo z takého masívu. Dal som si klasické čisté, bez povrchovej úpravy, pretože povrchovú úpravu si chcem urobiť ja sám. No a mám tu zadné čelo pripravené, aj predné blatníky, ktoré takisto, o tom bude zvlášť video, ukážeme si to, popíšeme si to detailne, ktoré takisto nás čakajú na lakovačku a celkovo to auto čaká veľa zmien. Vzhľadom k tomu, že dosť ma ľudia aj osočovali, aj hejtovali, že mám nedostatky na karosérii, mám niektoré veci krivé, pričom občas to bolo aj vlastne kvôli tej finančnej stránke, aj kvôli tomu, že som nemal dostatočné skúsenosti, prepáčte. Tak po tých rokoch som nazbieral nejaké skúsenosti a rozhodol som sa ísť do tej lakovačky, ako keby. Ale o tom si povieme viac v nasledujúcom videu. No a teoreticky tú lakovačku budem musieť nejako tiež zaplatiť a som sa rozhodol, že motor trochu počká a teoreticky zdokonalím karosériu, poriešim detaily a hoci by som odjazdil na tom sériovom motore, tak aspoň estetika nech stojí za to. No tak poďme vybrať ten motor a poďme sa pustiť do ďalších oprav. Teoreticky toto video je len také, že víkendové. Rozhodol som sa natočiť nejaký ten
vlog a aspoň aby ste mali nejaký ten prehľad, že čo sa robí, pretože robím nejaké veci z dlhodobého hľadiska a teoreticky moja tvorba spočíva hlavne v tom, že nerobím také mixy, ale keď sa venujem podlahe, tak sa vo videu venujem len podlahe a mám niekoľko videí roztočených, rozsekaných, takže teoreticky ani neviem, kedy výjdu, no ale dneska robím viacero takých drobných vecí, tak som sa rozhodol, že natočím len také krátke víkendové video o tom, čo všetko sme urobili a čo nás čaká. Mám tu dnes pomocníka, ktorý mi pomáha a zároveň dvaja potrebujem teoreticky ešte, aby sme boli dvaja, aby sme ten motor vybrali, lebo sám ho nedokážem vybrať. Treba vybrať čelo a tak ďalej. No a som zvedavý, ako nám to pôjde. Teoreticky nie je to až také pracné a minulého roku som tento motor vybral už viackrát, takže malo by to ísť ľahúčko von. Pokiaľ mi chcete pomôcť aj vy nejak fyzicky, tak ako som už spomínal aj na streame, kľudne môžete prísť. Ja som vravel, že ak mi chcete s autom pomôcť alebo stráviť so mnou deň, kľudne príďte, ozvite sa, dohodneme sa na nejakú sobotu a strávime spolu jeden pracovný deň v garáži, popri tom aj niečo ponatáčame. Pokračujeme na práci pri motore a máme vonku káble, máme vonku intercooler, máme vonku tieto všetky veci. Už teraz je jasne vidno, koľko miesta tu máme. Dávame dolu čelo, ktoré máme vonku tak za nejakých 5 minút a bude potreba odpojiť všetky hadice na benzín, spustiť vodu a pomaličky vyberieme tento motor von. Tak máme čelo vonku. Mali sme tu nahodené aj 130-kové čelo, aby sme to videli, teda čelo z Rapida, ale na video sme to nedali. Nejak som na to zabudol, takže si to ukážeme v ďalšom videu, keď sa budem tomu venovať. No a momentálne nám už iba ostáva vypustiť vodu. Ja odkrutím zozadu motor od prevodovky, dáme auto dozadu, nejak si ho podložím a odkrutí sa priečka a môžeme ho vybrať celý von. No, máme odkrútený motor od prevodovky a už nám stačí iba odkrútiť priečku. Ja som si ho vypodložil, on je väčšinou naklonený do pravej strany, takže dávam si na stred a na pravú stranu priečky. Odtočím to a teoreticky mal by byť vonku a môžeme ho teoreticky to auto posunúť ďalej. Len tu dverám a budeš pozerať, že či priečku, no prevodovku, čo sme ako keby, no vieš čo myslím. Dobre, povolujem najprv po jednu čistku, počkaj 19, tam je 17. Počkaj, ja najprv po jednu šrubu vytočím. Jedna. Da šo je? Som asi prepolomilom. Dobre, vytáčam najprv tú horšiu stranu. Opa, nemôžem tak, lebo povytrhujem zavity. No a poď tu teraz, počúvaj, poď tu a chyť tu, túto priečku, ale ja to dám vytočím, ja si to nastavím, aby si trošku, počkej, aby si trošku nadvihol, že by som netrhol so zavitom. No, prikryne. Dobre, poved. Nepáda, ne? No a ja teraz budem držať agregát a ty musíš tlačiť auto pomaličky dopredu. Ide s prevodovkou, nie? Nie, tá čo si? Prevodovka ostáva. Ale spadla? Nespadne. Isto? Skús. Počkaj. Dá čo nám drží? Štift. Štift. Treba ho vidieť, nie? Nie. Teraz skús. Počkaj. No. No a driľaj. Ešte kus. Dobre. Treba sa pozrieť teraz do zotrvačníka, že či tam ostalo spojkové maličké ložisko. Drž.
Dobre, máme ho tam. Ja ho vyberiem a musím ho poriadne odložiť, lebo ja ho stratím. Dovidenia. Nie, dobre, ono, nech tam bude, ja vyberem pritlačný tanier aj lamelu a tak ho vyberiem. No, takže ako môžete vidieť, motorik máme vonku, prevodovka drží na tom lánku, čo som tam vymyslel a idem ešte demontovať z neho priečku, držaky nechávam chlapcom a teoreticky hotovo. Budem musieť ešte im toto ukázať, že ako keby tá mierka je na felici z vnútornej strany a ešte idem hneď vyskúšať, čo ma nikdy nenapadlo, originálnu škodovácku mierku, ktorá je len taká kratučka, ju tam obchať, že či toto, lebo táto tu nikdy nedržala, len takto chodila a kvôli tomu trošku slzil olej po bloku a chcem tam skúsiť dať tú originálnu zo originálneho škodovackého motora. To ma len teraz tak napadlo a som veľmi zvedavý, či naozaj to takto bude. Ak áno, tak opäť som prišiel na novú vec. Takže nakoniec táto originálna mierka nepasuje a celkovo ako ona pasuje, ale kvôli tomu prístupu, že tu je aj turbo, aj sanie, sa to tam skrátka nedá nahodiť. No takže som sa rozhodol, že urobím taký malý držačik. Tuto si spravím taký trojuholník a prepojím to takto cez plochač na tento tu závit, ktorý tu je pripravený a bude to zároveň držať a dole dám gumičku novú. A tým, že som teraz vybral motor a celkovo aj tá voda, aj ten olej mi postekali na blok, tak si to poďme vyčistiť. Akurát tu mám brake cleaner, čistič 600 ml od značky Foxygy. Teoreticky 600 ml je lepšia, pretože jednak zabera trochu menej miesta a vyjde celkom ekonomickejšie si kúpiť jednu veľkú 600 ako potom malé 400, takže určite odporúčam, nájdeš ho na Profi Garage. Naposledy som mal 400 ml, s ktorými som bol maximálne spokojný, ale táto 600 je vidno, že má aj väčší tlak, takže má celkovo aj tá dyža väčšiu silu, čo som spokojný, lebo je vidno, ako to aktívne čistí ten starý olej od mašine, čo som celkom spokojný. Vidíte, že už tu ostalo len trochu špiny. Je vidno, že ten motor je jasne čistý. Celkovo to vyčistilo všetky, aj tie staršie nečistoty, ktoré tu boli. Škoda, že mám pokazený kompresor. Keby som to vyfúkal, tak ten blok by ostal krásne odmasnený a čistý. Teoreticky ešte mi treba odmasniť nejaké zvyšné časti, ale pre dnes som s týmto motorom skončil. No a som tu v podstate už pri poslednej veci, ktorú si dneska ukážeme. Niektorí to možno poznáte a niektorí to vidíte prvýkrát. Mám tu platy a mám tu kryty diferenciálu, ktoré slúžia na to, aby som spevnil celú prevodovku, keďže plánujem mať vyšší výkon, celkovo tá prevodovka dosť trpí a ten krútiaci moment bude dosť vysoký. Tak som sa spojil s veľmi super človekom, je to Poliak Kolek Przemek, ktorý má Škodu 120 s turbom. No a on mi predal tieto platy, ktoré teoreticky sú na to, aby mi stiahli prevodovku dokopy, a tieto kryty diferenciálov mi predal Jan Kubiček z Česka, takže chcel by som sa im poďakovať, že mi to takto distribuovali a môžem si konečne prevodovku zosilniť, pretože som mal obavy. Aj keď viem, že toto je len kryt diferenciálu a napriek tomu, že tie vnútornosti tej Škodovky nie sú až tak kvalitné, tak je to stále lepšia voľba, ako tam nemať nič. Takže v najbližšej dobe môžete očakávať video. Zároveň som zistil, že mi na niektorých miestach už slzí
a potrebujem to pretesniť poriadne kvalitným tmelom a rozmýšľam aj nad chladičom prevodovky, ale je to ešte otázka budúcnosti. V prvom rade by som sa najskôr chcel pustiť do tohto. Rozmýšľam, že čo chcem, no, takže začíname. No a z tohto videa to je všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber, alebo daj vychváliť. Po prípade zdieľaj. Ak chceš byť aj ty súčasťou tohto projektu, môžeš ma kľudne podporiť zakúpením kávy alebo na môj osobný účet mi poslať nejaký dar. Odkazy a číslo účtu nájdeš dole v popise videa. No a dúfam, že ostaneš ako divák, pretože nás čaká veľké množstvo videí. Sám si mohol vidieť, že čo konkrétne plánujeme v najbližších dňoch, teoreticky mesiacoch robiť. Tak dúfam, že nám to vyjde. Ešte raz ďakujem a vidíme sa na budúce. Čaute.